Odpovedám tak, ako tí slepci. Áno, Pane, verím, že Ty to môžeš urobiť. Aj to urobíš. Dávam Ti na to priestor. Je to tak? Alebo nie som až taký istý? Práve Boh sa chce dotknúť nášho života. Chce, aby sme tieto veci zvládli. Nielen my vlastnými silami, lebo to sú veci, ktoré tými ľudskými silami neraz nejdú. Ale na to nám Boh dáva cirkev, na to nám Boh dáva sviatosti, aby sme prostredníctvom nich mohli byť uzdravení. Nie rozprávka, nie nejaký príbeh, nie niečo, čo je ďaleko od nás, ale niečo reálne, s čím môžeme naozaj narábať, čo môžeme naozaj prijať do svojho života.